Dnes sa pozrieme na tieto dve Toyoty, ktoré majú rovnaké meno, ale rozličný charakter. Jedna je legenda starej školy a druhá je vrcholom modernej techniky. Toyota 76, auto, ktoré nepozná limity, nepozná žiadne hranice, auto, ktoré ťa nikde nenechá. Je to presne toto auto. Kopec železa, konštrukcia ako stánku a ideme si ho ukázať. Takže ukážeme si toto auto znútra, ako môžete vidieť, kožený interiér, alcantara, chladnička, počítač, digitálny tachometer, navigácia a ako môžete vidieť, máte tu kompresor. Kompresor zapnete, vypnete, kedy chcete. Je tu navíjačik pre ľudí, ktorí niekde zapadnú alebo vytiahnu nejakého jelenia z lesa. Je to ideálne pre poľovníkov, pre lesákov, takže určite auto ideálne do každého počasia. Ako môžete vidieť, aj pri takomto počasí toto auto vyzerá neskutočne dobre. Práve sa nachádzame LC 300, ktorá je eleganciou sama o sebe. Luxusný interiér, perfektné auto na dlhé trasy a každodenné jazdenie. Je to plnohodnotný offroad, ale v obleku. Dneska sme si ukázali tieto dve neskutočné Toyoty, dúfam, že sa vám páčili a dúfam, že nás budete ďalej sledovať. My sme Desert-Line Motors, keď nás nepoznáte, tak si nás nájdete na Instagrame alebo na Facebooku. Dovážame auta z Ázie, čo sa týka dovoz na kľúč, takže takéto Toyotky môžete dostať aj vy. Sú to neskutočné vozidlá, ktoré v Európe nenájdete. Keď chcete vedieť, kde to natáčame a ako všetko sme to dali dokopy, a kto bol kameraman, kľudne nám napíšte komenty alebo napíšte mi kľudne na WhatsApp.